Čaute ľudia, milí ľudia, zdravím vás Maki u ďalšieho videa, v ktorom vás budem informovať o zlej a dobrej správy. Skôr vám poviem tú zlú vec, lebo je obstrukcia možno. A tak, tu sú trochu tam dole, možno, tu som ju dal dole, tak. A tá vec je, že, ak vám to poviem, mám kamaráta na Skypeu, on mi poslal svoje video, čo natočil Minecraft. Povedal mi, že mu mám dať odber a like. Tak som si pozrel to video, veď bolo tam počuť nebolo, a dal som mu ten odber aj like. A spýtal som sa, kade má tú kameru, lebo ja som sa natáčať hry. On mi povedal meno tej kamery, že ja som tú kameru stiahol, ide perfektne, musím ju pochváliť, ale je tam jedna najhoršia vec, ktorá ma naozaj fakt nasrala. Ľudia, viete to pochopiť? Natočím 10 videí, každé video malo pol hodinu, natočil som videa z hry World of Tanks, čo je moja asi najobľúbenejšia hra. V každom videu boli 2, 3, 4 bitky, podľa toho, ako dlho som tej bitke vydržal. Keď som vydržal celú bitku, tak som natočil 2 videá, viete, a keď som hneď zomrel na začiatku bitky, tak som nastavil 4 také, aby to nebolo krátke video. Dobre, natočil som 10 videí. Dobre, 10 videí. Som happy, že už budem mať čo dať na YouTubeko. Ale ne všetké, iba jedno a tak. Toto by som si odložil len tak na to a idem tu dať do počítača. Skúšam 2,5 hodiny, ako dobre, kúkova hodiny, akorát teraz je 10:11 do večerní v noci. Tu som prihlásený na Facebooku. Dobre, skúšam všetko tam skúšam, klikám hocičo, ako sa to dá do počítača, aby som mohol jedno jemnuté video dať na YouTubeko. Lebo asi každý týždeň pridávam videá, lebo neviem, o čo mám natáčať. Všetko možno robím, možno, že sa to tam dá dať do počítača, ale ak sa to nedá a ja to neviem a nedá sa to, tak je pre toho človeka taký Angličan, Afričan, Francúzčina, nejaký kokot to je, bez urážky, že čo tu urobil, keď sa to video, ale fakt. Musí sa to dať do počítača, lebo keď to aj môj kamarát vedel dať do počítača, neviem, ale tak stiahnem si takto info, lebo kamarát som mu písal, že ak sa to dáva do počítača, on mi neodpovedal, na kokotiny napísal, opäť na čo mimo. Tak som sa vám chcel spýtať, či by ste vy neporadili takú kameru na natáčanie hier. Ak takú viete, tak napíšte do komentu. Dobre? A takto ešte vám dáme jednu informáciu. Dobre je, aspoň u nás v dedine, že na Vianoce vôbec v decembri nebol sneh a teraz napadol taký kus snehu v januári, 4. januára, čo ma fakt potešilo. A druhá vec je na to zlá, že zajtra som chcel ísť na umelé ihrisko, ale neviem, či nás tam
pán Ivko pustí. Ivko nás bude muset pustit. Ak nás tam nepustí, tak a jemne, lebo ja bývam na začiatku dediny, tak to tu bývam ja na tomto bode, tu bývam ja a tu na konci dediny, tu býva tam je umelé ihrisko a ja cez celú dedinu, ktorá má 2 kilometre, musím prejsť pešo. Tady nás jednoducho sa cez to môžem prejsť. A ešte ku tomu, zajtra natočíme video s Duským, nepoznáte ho asi, ten mi písal komentáre, kokotili, že faktu, som odpísal, kokotili mi do komentu nepíš, on je kamarát, som ho odpustil. No tak asi keď natočíme, keď pôjdeme na umelé, keď pôjdeme, a keď pôjdeme na umelé, tak možno natočíme video, alebo keď pôjdeme z umelého, tak možno natočíme video, teraz neviem. A povedzte mi potom, keď zajtra natočím video, mi povedzte, prosím, napíšte do komentu, že aké video by som mal natočiť, lebo fakt dlho netočím tie videá, lebo neviem, čo mám natočiť. Som chcel natočiť tak, do ktorého ma odtegoval, čo to, Dominik Ďurian, ale nemohol som, lebo som mal Žaracha, očividno Žaracha, to video som už o tom Žaracha natočil, to si môžete pozrieť, to je pred týmto. Ja mi dal o to Žaracha, tak som nenatočil video, lebo som mal Žaracha. A potom som na to zabudol, keď som už mal Žaracha, napadlo ma to asi pred 2 dňami, a už sa mi to nechce natočiť. Ale možno ho natočiť, lebo nemal čo natočiť. Tak. Toto bude asi všetko z tohto videa. Nezabudnite dať like, odber a koment. Komentáre nemusíte dávať. Ale ak viete takú kameru a povedzte mi, aké video by som mal potom natočiť, ak viete tú kameru, tak mi napíšte do komentu, by som bol hrozne rád, tak toto bude asi všetko tohto videu. Pif. Sorry.